Zvyky a tradície sú v každej krajine rôzne. My Slováci môžeme byť patrične na svoj folklór hrdí. No a prečo folklór spája? V minulosti sa mladší či starší ľudia stretávali, či už pri práci, spolu spievali, tancovali, hrali na hudobných nástrojoch, rozprávali si rôzne príbehy, spolu prežívali šťastné, no aj menej šťastné chvíle. A v neposlednom rade vítam všetky zúčastnené folklórne spevácké skupiny, ktoré prijali pozvanie na dnešné stretnutie. No a na čo otáľať? Prišli sme spievať a preto poprosím folklórnu skupinu Dudváh, križovaný nad Dudváhom, aby prijali miesto na našom pódiu. Ktorý nebude ti tu zavezať. Vôbec. Dobre. Folklórna skupina Dudváh bola založená v roku 1994 ako súčasť folklórneho súboru Dudváh, ktorý vznikol v roku 1954, čiže v tomto roku oslavuje 30. výročie svojho založenia. V súčasnosti má 20 členov. Organizačnou vedúcou je Eva Kovačíková, zodpovedným za hudbu a spev je Ivan Sokol a druhým harmonikárom je Rudko Mišek. Vo svojom repertoári majú niekoľko desiatok ľudových piesní, ktoré boli zaznamenané na CD nosiči. Pri príležitosti 20. výročia skupiny bolo vydané DVD so zvykmi a tradíciami z obce Križovaný nad Dudváhom, kde sú zaznamenané všetky pásma, ktoré má skupina vo svojom repertoári. V roku 2012 bolo vydané prvé CD s názvom Horenka, Horenka, Hora a v tomto roku, pri príležitosti 30. výročia založenia skupiny, to bolo druhé CD s názvom Nad kerestúr mesác svící. Pravidelne sa zúčastňujú folklórnych slávností, prehliadok, súťaží v rámci kraja, no aj celého Slovenska. Každoročne majú niekoľko desiatok vystúpení v regióne, po Slovensku aj v zahraničí. Členovia vystupujú v ručne vyšívaných krojoch a tak uchovávajú kultúrne dedičstvo nášho ľudu pre ďalšie generácie. Prišli sme za vami, prišli sme vám hrať.